Ďakujem veľmi pekne pani vicepremiérke. Ďakujem. Chcel som najprv vás zasypať technickými detailami, ale patrí sa naozaj na úvod poďakovať pani Veronike Remišovej a jej tímu. My sme dvaja politici, ale za nami sú experti, ktorí makali na plné obratky, aj na strane župy, aj na strane Miry. Za vašu stranu by som asi chcel aj menovite spomenúť pána Alberta Nemeta, lebo toho naši ľudia vychvalovali vždy do nebies. A za našu stranu spomeniem dámu, ktorá to celé viedla, to je vicežupanka pre dopravu Alžbeta Ožvaldová, stojí tam v červenom rúšku, a rovnako Barbora Lukáčová, ktorá je riaditeľka odboru Stratégia, Michal Halabica, riaditeľ odboru dopravy. Toto sú ľudia, ktorí naozaj makali. V marci sme si na zastupiteľstve BSK schválili plán udržateľnej mobility. Ten zdôrazňuje hlavne nosný dopravný kolajový systém, ale napriek tomu, že kolajová doprava je pre rozvoj kraja nevyhnutná, tak cestné obchvaty sú jednoducho niečo, čo považujem za investičný dlh. Mali sme ich dávno začať stavať, doteraz sme ich nezačali. Najväčšia potreba budovania cestných obchvatov je práve v území Malokarpatska. A to, o čom snívame dnes, a viem, že sa to raz zhmotní a zmaterializuje, je v podstate kompletný obchvat od Jura cez Groby, Pezinok až hore po Modru a po Dubovu až na hranice Bratislavského kraja. Dneska ohlasujeme s veľkou slavou, teda aspoň pre mňa, ja sa naozaj z toho teším, že sme to tak rýchlo dali dohromady v tomto partnerstve a v tejto dvojici našich dvoch organizácií. Takže práve Pezinok napríklad má prejazdnosť až 23 000 aut denne a z tohto pohľadu je v rámci Intravilánu najhustejšie obsadeným miestom, čo sa týka dennej dopravy. V tomto programovom období BSK pripravuje aj výstavbu 0. etapy v úseku diaľničná križovatka Triblavina. A to je ten obchvat, ktorý dneska oznamujeme, to je vlastne obchvat, ktorý spája obec Chorvátsky Grob s časťou Čierna Voda. Tá nová cesta v 0. etape bude mať dĺžku 1,7 km. Budovanie cestnej infraštruktúry v rámci budúceho programového obdobia 2021 až 2027 je z dôvodu tematickej koncentrácie pre Bratislavský kraj možné iba v rámci kohezného fondu. Z tohto dôvodu budeme teda si nárokovať alebo prosiť o čo najväčší transfer z Európskeho fondu regionálneho rozvoja do kohezného fondu. Teraz vám dám tie čísla. Celková investícia v rámci ERDF, to je ten European Regional Development Fund, je 5,9 milióna eur. Spolufinancovanie zo strany BSK je 5%. Okrem toho však BSK vynaložilo už 2,5 milióna eur na náklady na 203 nájomných zmluv a do výkupov sme dali 350 000 eur. Dovoľte, aby som vyzdvihol jednu vec, a to je promptnosť a rýchlosť toho, čo sa nám podarilo, aj na jednej, aj na druhej strane. Na jednej strane kvalita práce, kde sme za 2 roky dokázali urobiť to, čo sa bežne 10 rokov sa iba o tom hovorilo. Výkupy pozemkov, celá predprojektová činnosť, stavebné povolenia, až po vypracovanie projektu. No a na strane ministerstva to bolo tých takmer biblických 40 dní, bolo to 41 dní, ale tiež to je nevydale, takže normálne to oslavujeme a tešíme sa z toho. Verím, že o 2 roky tu už budeme takto stáť a budeme schvaľovať ďalšiu etapu. To bude Pezinok Modra Dubová, ktorá sa bude samozrejme napájať na to, čo ohlasujeme dnes. Ďakujeme veľmi pekne za vašu pozornosť, ešte raz veľmi pekne ďakujem za spoluprácu.